Parkour Slovensko, Manifest, Klapka 1. Každé mesto má svoj rytmus. Chodníky, schody, múry, zábradlia. Väčšina ľudí ich obchádza. My ich však vidíme inak. Parkour nie je o tom, ako vysoko skočíš. Je o tom, ako sa postavíš k prekážke. Nie len tej vonku, ale aj tej v hlave. Je o odvahe, o pokore, o raste, je o pohybe, ktorý ťa mení znútra. Na Slovensku máme neuveriteľných ľudí. Trénerov, ktorí učia deti prekonávať strach, atletov, ktorí dosahujú neuveriteľné výkony, nadšencov, ktorí len začínajú a rodičov, ktorí sa stále pýtajú. Ale často o sebe nevieme. Trénujeme v rôznych mestách, oddelene. Bez spoločného priestoru, bez hlasu, ktorý by nás spojil. Preto sme tu. Parkour Slovensko. Prvé parkour médium na Slovensku. Prinášame správy, rozhovory, tréningové tipy. Mapu parkour škôl, príbehy ľudí, ktorí hýbu Slovenskom. Vzdelanie v oblasti parkouru, pohybu a zdravého životného štýlu. Dávame priestor trénerom, tvorcom, fotografom, organizátorom. Každému, kto verí, že pohyb je viac než len šport. Toto nie je kanál len pre profíkov. Je pre všetkých, ktorí sa chcú hýbať. Kto hľadá komunitu, kto chce rásť. Krok za krokom, skok za skokom. Či už trénuješ roky, alebo dnes začínaš. Toto je tvoj priestor. Vitaj v Parkour Slovensko. Sleduj, zdieľaj, pridaj sa. Hýbme Slovenskom spolu.